bol Dobšinský o hlúpej žene, číta Ivaneli. Jeden muž mal hlúpu ženu. Raz sa ho spýtala. Mužíček môj, na čo ti je tá múka hore na povale a toľko bravčoviny a slaniny v komíne? Či vieš, ženička moja, odpovedal muž, že až bude treba, tú múku zamiesíš na cesto a tá bravčovina a slanina budú do kapusty. A čože tu máš v tom starom hrnčeku pod postelou? Ej, to sú tekvicové jadrá. Až pôjde to hrnčiar, začarujeme ich za nový hrniec. Boli to však peniaze. Muž vedel, že jeho žena nemáva všetkých doma a tak jej nechcel nič prezradiť o peniazoch. Druhý deň ráno odchádzal muž do roboty a prikázal žene, aby mu vyčistila a popresúšala háby a všetko dala do poriadku. Vráti sa vraj až večer. Vyčistí mužičku, všetko, nestaraj sa. Vyprevádzala ho žena. Ledva bol muž preč, išiel okolo chalupy hrnčiar s plným vozom hrncov. Len čo ho milá žena zazrela, uchytila spod postele starý hrniec, akože s tými tekvicovými jadrami, vybehla pred dvere a volala za hrnčiarom. Hej, človiečku, človiečku, čakajte, idem s vami na čary. A čože by ste chceli vymeniť? Spýtuje sa hrnčiar. Tuto tekvicové jadrá. Dávno ich už môj muž pre vás necháva, aby ste nám dali za ne nový hrnček. Keď hrnčiar videl na miesto jadier peniaze, hneď vedel, čo za kupkyňu má pred sebou. Chválil jadrá, že sú pekné, že bude z nich veľa pekných tekvíc a zložil žene na zem spol voza hrncov a tá od radosti dobre z kože vyskočila. Hrnčiar odišiel s peniazmi a žena nastokla hrnce na koli v plote, jeden popri druhom. Jeden maličký sa jej už nespratal na plot i začala volať na hrnky. Pomknite sa, pomknite! Či nevidíte, že tento maličký nemá miesta? Hrnce sa však nechceli pomknúť. Vzala palicu a ako ich mlátila, tak ich mlátila, až lietali črepy. Keď ich všetky roztrepala, nastrčila ten maličký na kôl a spokojne sa prizerala, ako si tam pekne sedí a ako to ona u mne vykonala. Potom zobrala z komína meso a spovali slaninu, všetko zaniesla do záhrady a poprikrývala tým hlavy kapusty. Netrvalo dlho, prišli psi a zožrali meso i slaninu. Hlúpa žena sa rozhnevala, vzala kýr a vyhnala čertov zo záhrady. Vlastného psa však chytila za uši, zavlekla do pivnice a priviazala ho k čapu na súde. Tu budeš na reťazi v chládku za pokutu, rozumieš? Ale ani to dobre nedopovedala. Už milý pes vytrhol čap a ušiel z chládku. Zo suda sa potokom valilo víno. Milá žena vybehla na povalu pomúku, poznášala ju dolu a všetko do toho zamiesila. Keď tak dobre všetko vykonala, pripomenula si ešte, že má vyčistiť mužové šaty. Šla do komory a povinášala kabáty, nohavice, kamizoly, čiapky, širice, kabatice a bundy. Namočila ich, namidlila, poskladala do kotla, navrh dala popola a zvarila v kotle vodu. Potom pekne háby, vyplákala, statočne vyprala piestom, vyžmíkala a povešala na plot. Večer sa vracia milý mužiček domov. Vybehla mu v ústrety a chválila sa, čo za deň porobila a ako všetko dala do poriadku. Mužovi vlasy dúbkom stávali, keď to počul a videl. Ale čo je urobiť? Či ju zabiť? Či vyhnať do sveta? Či čo s ňou? Ej, žena, parom ti do duše, veci ty sprostá ako baraní roh, zvolal mrzuto a ako mohol, tak jej na päť prstov vyložil, čo to narobila. Ale už je darmo, doložil, keď sa trocha spametal. A teraz len chytro, či by sme nemohli dohoniť toho hrnčiara, aby sme nemali takú škodu. Ty chod naľavo, ja idem napravo. Ak ho ty skôr zazrieš, zavolaj na mňa. Ak ho ja skôr uvidím, zavolám na teba. Rozbehli sa, o chvíľku začala žena kričať. Hoj, hoj, mužu, rýchlo pobehni, už ho mám toho pluhavca. Muž o zlom krky bežal, ale keď pribehol k žene, videl, že objíma strašidlo v maku. Jaj, bože, už je to do porazenia s tou hlúpou ženou. Čože ja už hriešný človek mám s ňou urobiť? Ako tak nad ňou zdychá, príde mu čosi na um. Ženička moja, začal okolo nej starostlivým hlasom, ako by na inšie nemyslel. Iba na jej šťastie. Ženička moja, či si nepočula, že bude vojna s Turkom a že musia aj ženy do boja? Jaj, beda, mužiček, môj zlaturenky, A či to naozaj? Zvolala žena a už sa triasla ako osika. Nuž, veru naozaj. A bála by si sa ísť na Turka? Bodaj skapal pohan. Veru bála. No neboj sa, veď ťa, ja skrijem, že ťa nenajdu. Ach, skryže ma, skry môj milený zlaturenký mužíček. Prosila ho a spínala ruky. Tu ju muž vzal pod pazuchu a šiel s ňou do hory. V hore vykopal jamu, zahrabal do nej ženu až po krk, takže jej len hlava von trčala. Ešte natrhal machu, nazbieral lístia a pekne jej hlavu obložil a zasypal. Potom jej prikázal, aby ani necekla, ani sa nehla a odišiel domov. Žena neborká trčala tam naozaj ako peň v hore, ani necekla. Prišla aj noc a ona tichá, nemá, myslela si, že to inač ani nemôže byť. Tu naraz počuje hlasy, vidí svetlo, ako sa myhá a prichodí čoraz bližšie a bližšie. Boli to zbojníci, vracali sa práve zo zboja. Keď prišli až k nej, zastavili sa a vodca hovorí. Tu sme si istí, a tu si môžeme zrátať a podeliť peniaze. Dajte, že svetlo tam na ten peň. Ten peň, na ktorý zbojníci dali svetlo, bola ženina hlava. Zbojníci vysypali na pažiť hromadu peňazí a počítali, koľko sa každému ujde. Ako boli v najlepšom, začne sa tu nedaleko nich bolestne ozývať. Jaj, jaj, jaj. Prišiel na nich strach. Všetko tam nechali a každý sa šuchol najkračou cestou do húšťavy. Rozutekali sa na všetky strany. To jajkanie však pochádzalo od zakopanej ženy. Svetlo na jej hlave dohorievalo a začalo ju páliť, nož jajkala od bolesti. Zbojníci sa nazdávali, že z podzeme lezie boh vie, čo za mátoha, alebo sú zo všetkých strán obkolesení. Dali sa vystrašiť ako každý, kto má zlé svedomie. Viac sa na to miesto už nevrátili. Mužovi však nedalo doma pokoja, čo tá jeho žena v hore robí. Ani usnúť nemohol, bolo mu jej ako si ľúto. Schytil sa ako postrelený z postele a na svitanie už bol v hore. Keď ho žena videla prichádzať, radostne na ňo volala: Hej, ja, mužiček môj, či som ti nevyrobila viac peňazí, ako som dala za hrnčeky? Keď muž videl hromadu zlatých peňazí, Zabudol na všetko, čo sa medzi nimi stalo. Vyhrabal ženu zo zeme a odviedol si ju domov. Nakúpili si zase múky, vína, bravčoviny a slaniny, ba aj nové šaty a nový dom. A keď mali veľa peňazí, mali zrazu, ako to u bohatých ani inač nemôže byť, dosť rozumu.